Ahoj, ahoj. Čaute, čaute, čaute. Ja som nejakú dlhšiu dobu nerobil teraz videjka. Nebol na to úplne popravde čas. Um, mám miliardu iných vecí, ktor o ktorých sa musím starať. A dosť popravde, akože aj tie lodeve aktuálne zanedbávam. Dosť evidentne. Um, Toľkovo, takže to, to není len skres toho. Plus teda, akože ešte taká malička, že teda replayuje trošku menej takých tých ultra kvalitných. Máte tam dobré hry, to čo došlo, ale musel som sa v tom prehrabať. pretože došlo mi veľa replov s Renkedou a tie Renkedy ja nemám úplne najradšej, aby som, aby som pravdu povedal, takže ono je to také hodne, hodne um, ošemetné, že čo chceš potom vysielať. Ja sa pozriem, že ako máme nastavené, akože zvuky, lebo vidím, máme to na polke. Je to také divné, že nám to tu strašne málo strašne málo zvukov dáva. Musím pozrieť, ale, ale máme, to, máme to nastavené správne, neviem no. či keď sa začne strelať, či to bude väčší erachod v tom videu alebo nie. Uvidíme každopádne. ale som to nastavené správne. No, um, takže teraz som sa dostal k nejakému videjku. Už som mal na, na, na pláne a na programe a niečo iné v podstate. Ja som to zrušil s tým, že ešte rýchlo medzi tým spravím replay, nech sa to zatiaľ, kým budem robiť niečo iné, aspoň nahrávať na ten YouTube, lebo to ti predsa len netrvá akože 5 minút v prípade môjho internetu. Takže nech to tam automaticky aspoň, keď si zacpem kompletný internet connection, tak nech teda aspoň to má nejaký zmysel. A teraz sa pozrieme na Brandenburg. Ja mám normálne rozmýšľam nad tým, že kedy ja som naposledy v podstate robil nejaký Brandenburg, ja mám asi taký dojem, že asi vtedy keď tá loď reálne vyšla že nemal som asi odvtedy uh, nejakú ani neviem či boli nejaké replay na to, mám taký dojem že zrovna toto je jedna z tých lodí ktorá ktorú v tej hre nájdete akože pomerne často uh, na, na, na tých týroch 7 až 9 keďže je to osmička ale ...sem tam v desiatkách... ...ale mám fakt taký dojem, že toho Brandenburga by som musel hodne dlho hľadať aktuálne na svojom YouTube, že kedy som ho teda konkrétne naposledy uverejňoval s ním niečo. A my sme dostali celkom slušný taký matchmaking, ja to hovorím slušný, pretože sme medzi 7 až 9 ako som spomínal a tým pádom sme aspoň ako keby v tom v strede toho potravinového reťasta. Mne osobne tieto nemecké loďky prišli také, že sú tam asi aj lepšie voľby v podstate. Na, na osmičkách ako Brandenburg. Ja teraz rozmýšľam, či Brandenburg sme náhodou nestali v suchom doku tým, že ho má toľko ľudí. No mne no, no, teraz sa nespomínam za čo bol. Ale viem, že asi to nebolo úplne klasická premiovka. Asi aj 3 Fakt si nespomínam. Normálne, tým, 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 jak s to loďou hrám tak málo, ja mám taký pocit, že uh, totižto Teraz si fakt, neviem či si to nemýlim, ja totiž to s inou loďou a na no, no, ja, ja tým uvažujem strašne moc, ono teraz sa snažím akože premyšľať. Keby, ke, keby v tomto replay bola kamera namierená na mňa, tak vidno teraz to navretú e, žilu na čele, že teda akože rozmýšľanie boli, ale fakt uvažujem nad tým, že či náhodou Brandenburg nebola jedna z tých lodí, ktorú, ktorú som hral hneď z úvodu, že teda e, má, máme v podstate nejakú novú loďku v prístave a že či sa mi to náhodou nehralo tak nejak špatne divne a fakt teraz neviem, či to je Brandenburg, e, zrovna jeho prípad, že, že, som tú loď považoval za nie veľmi dobrú a teraz neviem, či to bolo delami alebo to vydržou alebo niečím a fakt si neviem spomenúť, ale mám taký strašne divný pocit, že to tak bolo. Normálne by som sa musel stáť pozrieť na svoj YouTube, že to 100% tá lodička tam bude. Keď vyšla, tak ako väčšinou aj keď som nebol cetečko, tak ako nahle vyšla nová loď, ja som sa k nej dostal, tak automaticky samozrejme som na to robil video. Takže asi by som si to musel osvežiť pamäť, či to tak bolo alebo nebolo, tak ako kto ma sleduje, tak možno bude vedieť, možno rýchlejšie ako ja, pretože si to fakt nepamätám. A neviem, či to fakt nebolo náhodou, takže sme vtedy šahli po Brandenburgovi a či to... Vážne si spomínam, že bola nejaká nemecká loď, kde sme to ešte aj s kočičákom ešte ho nahovorím, že pod tu je nejaká lodička nová, bla a že tým pádom poďme to zobrať a potom sme to hrávali nejako spolu, aby dva sme sa zhodnotili, že teda tá loď ale není úplne, že topková a není to úplne to, čo chceš, že teda čakali sme od toho trošku viacej a mne sa strašne marí, že, že zrovna je to Brandenburg, že zrovna je to ten, ten druh lode, ktorá ktorá ako keby nemá úplne, že tie najlepšie vlastnosti, no ale vidím, že ako v tomto prípade ako v tomto prípade, v tejto hre, to, to, to vyzerá, že akože je schopný. Ale to by zase nevylučovalo ani to, čo rozprávam, pretože stále sa budeme vrácať k tým mojim v podstate opakujúcim sa vetám. Ani ne, ani ne teda tej, že každá loď je tak dobrá, ako je kapitán. To samozrejme akože no, platí sem tam. Samozrejme, pokiaľ to neznamená, že ja dostanem torpeda hneď z úvodu hry a zomrem. A a, ale ja som taký magnet na ne. No ale celkovo platí, že poviem to, aby sme si to ľahšie predstavili, pretože ja mám usporiadané tie myšlienky v hlave teraz úplne inak aktuálne, ale celkovo platí, uh, najlepší príklad možno vám uvediem s Pomernom, je to nemecká bitevka na týre 9, uh, Pomern keď došiel do hry uh, celkovo, tak pomer bol na tých deviatkách proste ako taký slabý, pretože on mal áno silné sekundárky, ale nevydržal veľa, ten Friedrich síce mal krivé dela, ale ale celkovo znesol viacej, aj pocitoval je reálne herne. No ale potom, potom, uh, VGčko urobilo moc 3 vs. 3, uh, kde, to bolo, kde to bolo robené na spôsob Rvaček, mám pokiaľ sa ich dobre spomínam. A v tomto móde, tým, že to bol tier 9, tak ten pomer bol úplná hviezda. Ale ten pomer bol proste úplná topka. Hej? ale bolo to v konkrétnom móde. To znamená, ono na randome to nebolo až taká, akože, také terno v tej dobe, ale 3 vs 3, proste ten pomerom bol úplná šupa. Pretože mal si bitevku, ktorá uh, byť bola, povedzme sa, ako to, čo tam bolo, čo si si mohol vybrať iné, ale tá bitevka mala hydro, sekundárky, torpeda, no čo viacej chceš, keď je to 3 vs 3, to znamená, ty, ty proste vieš, že ti tam dojde... Uh, Jedna, jedna bitevka, križník, dedečko, alebo ako to vtedy bolo a ten pomer to tam proste rozseká a nebolo o čom, tým pádom tá loď si našla doslova svoje miesto, že aj napriek tomu, že nebola akože najlepšia voľba na random, do tohto módu bola jednoznačná jednotka a nebol absolútne o tom, akože o tom doslova nebolo pochyb. A to isté, ten, týmto istým princípom si myslím, že akože dá sa zahrať každá jedna loď presne kvôli tomu, že um, vám môže sadnúť doslova, že matchmaking s tou loďou. Dostanete proti sebe loďe, ktoré aj napriek tomu, že by boli buď na vašom týre, alebo by boli v podstate týr hore dole, bla bla bla. Tak vám ten priebehli doslova dovolí z tej lode vytiahnuť maximum. A to, to, len, to len znamená to, že s nejakou loďou sa hrá v podstate ľahšie v akomkoľvek matchmakingu, a nejaká lodička proste potrebuje tie, tie svoje také tie špecifické podmienky na to, aby, aby, fakt ako keby sa prejavila, že áno, aj táto lode hrateľná, aj táto lode dobrá, hej. Toto je jedna z tých podmienok, no. Rachus Magnus vám ide brocajda, vy mu tam tie dve citadely. Ježiš, ten pes sa pýta vám, prečo to robí teraz ten pes, Ja to tu nechám, číslo 4 um, a... Torpeda pustené na Bismarcka. asi vyzerá, že tomu uteče. Každopádne to, čo som spomínal. To je proste, je to tak. Um, Brandenburg ako Nemec, máš sekundárky, máš torpeda, síce nemáš hydro. Tých HPček 58, ti si vidíš, že ešte aj ten Bismarck má viac HPček. Neviem, či náhodou Brandenburg nemá slabšie dela, tým, že má trojkové väže oproti oproti ako keby tým jeho sarandám na osmičke. Toto môže byť, aha, tak to nebude Kraken. To bol, to bol pekný výžer od Mogami, ako. To bolo pekne nechutné. No a, a pre, preto to hovorím, pre, preto ja si aj, preto mám teraz aj taký ako keby, m, taký strašne divný pocit, že či zrovna Brandenburg nebolo jedna z tých lodí, že má to slabé dela, má to síce ako keby všetky tie ostatné vlastnosti, že ako dalo by sa s nimi niečo zahrať, ale Není to úplne, že na každ na, na, v každej bitke že si šéf a kráľ a neviem čo a že nehrá sa ti to úplne 100% lepšie. A potom proste dojde hra, kde, kde doslova akože z tej lodi vyťahneš maximum. A... Veľmi, veľmi uh, ťažko sa mi... Veľmi, veľmi ťažko sa mi hodnotia veci, ktoré... Um, alebo lode, že by som fakt povedal, že tá loď není najlepšia ja to, ja to väčšinou, to v podstate riešim tak, že pokiaľ s tou loďkou, aby sme sa vždy rozumeli, pokiaľ, pokiaľ s tou samotnou loďou si schopný v podstate v akomkoľvek matchmakingu spraviť minimálne ten priemer nad priemer a nerobí sa ti to neskutočne akože ťažko, to znamená, že uh, nepotrebuješ doslova čarovať na tom mori, ale vieš si hrať to, čo máš s tou loďou hrať, a aj štandardné hranie s loďou ti prinesie minimálne aspoň priemer, keď nie je nadpriemerný rovno výsledok, tak tým pádom výborne krakenie doma. Tak pre mňa tým pádom tá loď je dobrá, pretože uh, ti, ti prinesie to, čo od tej loďky očakávaš. Ne? Pokiaľ tá loď potrebuje špecifické podmienky na to, aby zahviezdila, tak tá loď v mojom ponímaní není najšťastnejšia voľba, pretože tie špecifické podmienky nemáš v každej hre a to, že v podstate ty zoberieš lodičku, ktorá nevyčnieva z davu alebo nevytrča z davu a náhodne, doslova, že náhodne v podstate sa ti podarí trafiť matchmaking, kde tie nemáci doslova buď plávajú broadside, alebo hrajú jak polkou mozgu a podobne a na základe tohto usudzovať, že tá loď je dobrá, ale to, že si ďalších 30 hier predtým mal prd, doslova z toho a úplne len nervy. Hej, tak tým pádom ja potom tie lode nepovažujem za ako najlepšie možné riešenie a, a je veľká pravda, že väčšinou sa toto práve týka premiákov. Nie každá premiová loďka má lepšie vlastnosti ako jej nejaký, povedzme, stromový ekvivalent, ktorý sa dá reálne vyjazdiť a vyskúmať. Tým pádom nie každá premiovka stojí za to, aby ste miňali dublony alebo akýkoľvek iný zdroj alebo tak špeciálne lode na, na ňu. Pretože ne, není to v podstate, tuto nefunguje tak, že tým, že je to premium, tak je to jednoznačne lepšie ako to, čo je v tom, v tom strome a je tu miliarda takých príkladov, takže to, to je len tak na asi toho, že prečo asi nie ten Brandenburg, lebo stále na tom uvažujem, že či fakt táto loď bola presne tá, o ktorej hovorím, ktorá sa mi hneď z úvodu zdala, že, že je to síce fajn, parametrovo by to malo byť fajn, ale nebolo to fajn v reále. V tom reále to až tak fajn nebolo a strašne si myslím, že presne kvôli tomu ten Brandenburg tu nemám na tom kanále a, a teraz keď si fakt pozriem jakým spôsobom ho teraz hrá toho Brandenburga 168 tisíc, týrom 8 kámo, 5 kg doma, to minimálne 2 kg mu vyžrali, to znamená už by tam mohla byť úplne v pode sedmička na tom skore a, a ako vidíš, že akým spôsobom s tým Bismarckom už máme veľkou ráži, tak 173 takže je to také, je to také, no a, a, vidíš, akým spôsobom, akože je to hrané, že on, uh, počkaj, asi musím pozrieť ešte, aby som nehovoril on, Pavel 01 mi poslal replay, uh, on to hrá správne, jako keď, ste si, keď ste si pozreli medzi tým ako ja som kecal, tak si môžete pozrieť, že keď mu išla vyuhlovaná bitevka, za ňou išiel krížnik Broadside, tak fakt mieril na ten krížnik, že nestrelal na tú bitevku, ktorá bola pred ním bližšie, ale, ale ako použil fakt doslova, že, že oči, mozog, všetko a išiel radšej po tom cieľi, ktoré mu dá viacej. To je ako strašne dobré, keď niekto fakt ako uvažuje, to je výborné to je. Aj teraz vidí, že sa snaží v podstate ako, že na toho Bismarcka tam nejde čelne a, a aj napriek tomu teda, že on má torpeda Bismarck, ne, ale tie HPčka hovorili za, že akože doslova, že za svoje bol ľahšie ho nalákať na, toho, na, to dedečko. Škoda, že DDčko trafilo torpedom pretože vidíš, že tu krvácame, uhasený máme oheň, máme na cooldowne. Teraz vidíš tie dela, akým spôsobom strieľajú, kámo, to je iná brokáda, fú, ako nemáte sekundárky, tak je to asi úplne špatné. 192 tisíc s týrom 8, to už je v podstate hodne, hodného hodné nad aj s tým počtom kilov. Stále pripomínam, že dva kily doslova mu vyžali, pretože tam, neviem, či to bol Bismarck predtým takisto, ten dostal strašnú mordu pred tým delami a ostávalo mu tam 200 alebo 300, na to a a sa doletela sa Takže to mohlo byť čistý kill. No teraz sa točíme na Bismarcka. Dobre, Erko bude za 4 sekundy aktívne. Tý, tými delami ja mám pocit, že z tomu Bismarckovi sme ho tak len polechtali. Takže začínam mať fakt pocit, že Brandenburg je práve tá loď, o ktorej som tu rozprával celú tú veľkú set o tom, aké tie loďky sú. 200 tisíc je doma s 8, to je akože hodne dobré. Dobre, kill číslo 6, takže mohlo byť kill číslo 8. Ostáva nám tu niekde Suniacen a New Orleans. Suniacen je na opačnej strane mapy asi a New Orleans by mal byť niekde napravo okolo ostrova. Teoreticky, teoreticky New Orleans sa uvidíme. Okay. Uh, tak, lietadlo hore, výborne, výborne, toto sa mi páči. My svietime na lietadlo od New Orleansa, no. My sme New Orleans a uh, mám taký dojem, nespotli a lietadlo nám padlo čože není najlepšie. Nemáme už žiadny heal. Torpedomety máme nezničené na obi dvoch stranách. To znamená, že vieme to použiť. New Orleans má hydro, takže on už o nás vie. Podľa toho, ako sa kepuje C, tak Suniacen je v C. Takže vieme, kde je enemák. 4 minúty do konca. Dve ľudky nám ostávajú. Healov 6, lomeno 8 budem tentokrát hovoriť, lebo fakt tie dva vyžery boli úplne nechutné. Ako keby to bolo také, že OK, ale toto bolo fakt nechutia. Súňa na strela 9400 HP, no je to teda tie vole. No už teraz sme akože úplne že brutálny nadpriemer, tu ide len do toho sa kam nám uteče, no buď mu skončilo hydro alebo utekol ďalej, ďalej od toho, od hydro rangeu, to znamená, že od od nás uteka. Neviem aká mal hapka, uh, nemám aktívny mod station, takže fakt netuším, a aké hp ten Orleans vlastne mu zostávajú. Na toto sú niekedy dobré tie mody, no. Že ako náhle tá loď je spotnutá, tak sa vždy aktualizuje ten HP pool. To znamená počet hp a vy tým pádom viete, že, že aké HP-čka mal ten New Orleans. Ja v tejto chvíli by som tiež rád božnovo predvedel, že či ten New Orleans má low HP, a, alebo, alebo ako keby, že či, či má nejakú... Či nebude náhodou full, lebo polku hry nemuselo byť vidno. Podľa toho, akože my sme mali de facto... 6 kg. Skoro 8 teda. Tak tým pádom znamená, že zbytok týmu veľa toho nerobil. Takže dosť pravdepodobné, že to loďky môžu mať ešte strašne, strašne veľa HPček. ja som si nestiel všimnúť pomedzi to aké som rozprával. Ako, ako veľmi HPčkový je ten New Orleans aktuálne. My sme síce kepli 2 minúty 40 do konca. nemáci 930 bodov. A, ah, Orleans. Uuuu, tak ten je pekne. No. Ojoj, ojoj, ten je full a ešte ide od nás. To není dobré. Krásna citadela. To teda áno. Ale... <coughs> no dve minúty dokonca. Orlins nás môže úplne v pohode upaliť. Prvé čo spravil bolo to, že nám od... akože... Vyradil torpedomet, r horíme, Orlins sa nám skoval, vďaka tomu, že nás spotoval Orlins, tak súňacen po nás 8 8400 hp -ček ako výmena bola v náš prospech úplne evidentne, pretože ako nám zobral tisíc kmizemu narvali citadelu, to by bolo fajn, ale my už asi nebudeme mať veľa času. Súňace na polke hapeček? Mm, to není dobré. Súnia center 9. Uh, veľmi silné delá aj keď aj keď teda krivé, však robil som na ňa teraz replay. No, mm, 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 mm. Nevyšlo nám to úplne ako na konci, uh, ja som teda ako samozrejme vždy, vždy viem ako to skončí, keď mi pošlo ten screenshot tým pádom viem, čo nás čaká. Je to, je to taká škoda ku koncu. Uh, každopádne, ja som Brandenburga asi nevidel s lepším skore. Ja ho určite asi nemám ani na kanále s lepším skore, takže za Brandenburga veľká, veľká vďaka. Opätovne hovorím, tam mohlo byť úplne kľudne 8 kg podľa priebehu tej hry, medzi tým, ako som ja 1700 base po prehre, ako hovorí o tom, že ako kto v tom týme hral, no podľa tých base toho zbytku týmu, tak minimálne od polky dole tí chlapci sa len motali, čo je veľká škoda a uh, ten čumpon 185 to je hodne, hodne málo. 895 tisíc čistého, není úplne špatné na to, že je to tier je to úplne fajn, tu sme dobuchali tie loďky, tam je to vidno, bum bum bum. A dokonca máme aj nastavenie kapitána, 21 bodový, není to ani Jutland, teda Jutland, uh, jak sa volá ten Ferdinand Blázon, <laughs> Lutens, tak Lutens, není to ani Lutens, je to obič, Franz von Jutland, tento Jutland. Ten má zvýšený, akože zvýšenú voči torpedám a načítovanie doplnkov, čo to tam má predĺžené hydro. A my sme to postavili na sekundárky. Nemáme tam nižší spot, nemáme tam ani hill navyše, máme to urobené Takže OK, OK, OK. Dobre, jako... Nehovorím nič na kapitána, ak je postavený. Vyšší zápor, rýchlejšie otáčanie veží. Na tom Brandenburgu sa to asi takto hodí, takže není o čom. Ja si osobne myslím, že ako... Fakt mám normálne pocit. Ja mám normálne celý čas tento video pocit, že Brandenburg je presne tá loďka, ktorú som strašne dohejtil. Totiž to a ja celý čas si hovorím, že akým spôsobom ty vole ako na to budem teraz pozerať a akým okom sa pozerať na Brandenburg, ale, ale mám taký pocit, že je to tá loďka a toto je ten prípad, kedy tá loďka proste zahviezdila doslova. Škoda pre hry, škoda pre hry. ale reálne treba povedať, že kilo mohlo byť fakt 8 a ako... No, pane Pavle, snažili ste sa to poťahať, ale... V tejto hre, bohužiaľ, sám, sám človek akože si nepoťahá nič. Jediné, že by si hral rankedy. V rankedoch je jediná šanca, že teda fakt sám dokážeš poťahať ten tým. Keď teda nájdeš proti sebe takých tých uh, polo a fakt tým pádom tam, tam sa daj, že dúr dopredu a vybucha to tam, ale inak na randome 12 na 12 to je strašne veľký počet hráčov, no tak by si ich doslova, že pozabila sa na to, potrebuje aspoň minimálnu spoluprácu toho týmu. No teraz to nevyšlo, každopádne výborná hra, fantastický výsledok s Brandenburgom. Takže veľmi, veľmi pekne ďakujem za poslanie videa, myslím, že Brandenburg tu veľmi chýba na kanále. Sú to také loďky, ktoré sa fakt často nevidia a nehrávajú a keď sa aj hrávajú v tom, v tom randome, tak nie, že by ľudia na to posielali replay. Väčšinou sa to opakujú také tie... vaše replay väčšinou obsahujú skoro tie isté lode, takúto škálu lodi, ale to sú väčšinou tie lode, ktoré sú fakt dobré. To sú práve tie lode, ktorých som hovoril v tomto videu, že tie sa hodia ako keby do každého počasia alebo v odzokách matchmakingu a, a tým pádom tam je väčšia pravdepodobnosť, že s ňou niekto zahrá dobrý výsledok, takže sú to také loďky, ktoré sa nie tak často objavujú. A ja som veľmi rád za to, pokiaľ niekto z vás zahrá veľmi dobrú hru s takou loďou, ktorú tu často nemám, že tým pádom a sa zase niečím, čo som dlho dlho nevidel a hlavne tým, tým, uh, tými vlastnostiami tej lodky, pretože aj napriek tomu, že povedzme na Tyre 8 je tých nemeckých byteviek pár, tak nie každá bitevka je rovnaká a má to nejaké odlišnosti, takže je to super, je to fakt, je to super. Takže díky moc za poslanie re replayu. A uh, gratulka ešte raz k výsledku, a uh, škoda tých dvoch výžerov. Vám ďakujem za pozornosť, dneska možno ešte nakomentujem niečo ďalšie a nezabudnite, že pokiaľ sa videka s a uploadom, tak dneska budú divízie s četom na Twitchi a plus kodiky a rozdávania a všetko možné, takže teším sa na vás večer, každopádne ideme na ďalší replay a pánovi Pavlovi ešte raz veľká vďaka za poslanie replayu. Čus!